Volejbalisti Košíc v úvodnom štvrťfinále play-off s blond účastmi zvíťazili nad Komárnom na domácej palubovke 3-1 na sety. Dnes večer v sérii hranej na dve víťazstva už môžu spečatiť svoj postup medzi 4 najlepšie mužstvá. Na play-off zápasy sa Košičania pripravovali nielen po hernej, ale i estetickej stránke. Navyše blond účesy im ladia aj s farbou dresov. Kto prišiel s návrhom byť v play-off na blond? Tak neviem presne, kto prišiel s týmto návrhom. Nebol som momentálne vtedy na tréningu. Mal som telefóna do Maroša Kasperkeviča večer okolo 9. Že chalani sa takto nejak dohodli a že či s tým súhlasím, hlavne kvôli robote. Z hodou okolností som bol s manželkou, takže dostal som od nej povolenie, že nemá s tým problém a išiel som do toho. Viacerí hráči majú okrem športových i pracovné povinnosti. Vlado pracuje ako programátor a tak príchod do zamestnania s novým imidžom niektorých kolegov trochu zaskočil. Stretol som sa pár kolegov, tak trošku úsmevné pohľady, ale verím tomu, že si zvyknú a možno sa budem takto farbiť aj neskôr. Vlado zmenil farbu vlasov v play-off súbojoch pred 10 rokmi, to ešte v drese Humeného, s ktorým získal majstrovský titul. Dnes sa ale sústredí na zápas s Komárnom. V Komárne sa hrá veľmi ťažko. Doma sú silní, majú dobrý servis, dobré podanie, ale podarilo sa nám ich tam už zdolať, takže veríme si. Ale hovorím, bude to ťažký zápas. Je to zase o bojovnosti, o našom tímovom duchu a verím tomu, že prinesieme víťazstvo a postupujeme ďalej. Tomáš Tóda, Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.